Čau ľudia, dneska si tam nového videa, dneska tu bude zase z hry eFootball a dneska si zahráme zápas Chelsea versus Manchester City a my si zahráme za Chelsea, bo chcem za Chelsea, ale teraz tu musíme dať kde nájsť a je to tu Chelsea B a tu Manchester B a ľudia nezabudnite like a odber pre pokračovanie z takýchto videí, mňa to veľmi baví a mne to je jedno, že to nemá zhrnutia, mne to je jedno. Mňa to baví, takže ja to budem točiť a ideme na to. Ideme si zahrať a ja hrám za Chelsea a je vidno, že to je tragédia, čiže potrebujem vylepšiť zostavu samozrejme a Palmera by som rád išiel dať. Tak. Potom by som išiel vymeniť DMF-ko. Chelsea si šetrí hráčov, ale ja to nemám rád, čiže asi pekne nám do zostavy. Tento černejší. Dobre. To asi všetko celkom dobrý tým potom na Nicholas Jackson. Nie? John Kitten. Ja nepoznám Chelsea, ľudia, nie som fanúšik Chelsea. Napíšte do komentára, kto je fanúšik Chelsea. A je to jedno, ja sa im nebudem ani vysmievať. Je to celkom solidný tým. Teraz sa im celkom darilo. Neviem ani, či sa im darí. Ja nesledujem Chelsea, čiže ja nemôžem posúdiť, či sa im darí, či nie. No a teraz si to strihnú proti Manchester City a sa mi zdá, že vo finále 2021 vyhrala Chelsea 1-0 a my ich ideme rozbiť 3-0. Caicedo. Či ja tu som teraz stratil loptu. Nicolo O'Reilly. Dobre. Cole Palmer. Hra proti svojmu bývalému týmu, ale dobre, no tak nič. Bývalému, no akože to asi už, ja neviem koľko, 3 roky odtedy, čo nehraje za Manchester City. Erling Haaland, Phil Foden už. Dobre. Joao Pedro. Gittens. Joško Guardiol. Moses Caicedo, celkom dobrý hráč. Erling Haaland, ale krásne zabránil. Neviem, kto ho tam zabránil, ale zabránil. Je to žltá karta pre Chalobach. Chalobach dostal žltú za takýto skos. No nic, takýto skos tam nahodil. No tak no. Ja si dám kurzor s goalkeeperom a poviem dopredu s Robertom Sanchezom. Kamo nie, ja nebudem skúšať somariny. Čiže ja ešte prehrajem a ja chcem vyhrať, čiže budem sa snažiť čo najmenej hrať až prestrelenie. Keď budem vyhrávať 2-0, už to aj urobím, ale kamo. 0-0 a ja chcem ešte nejaké somariny hrať. Čo asi? Tangerky. No to však tak tu nabehujte. Palmer. Pedro Neto. Bože, Pedro Neto. Pedro Neto. Tak, no nic. Dobre, idem na krátko. Taká klasika už. Tak. Moses Caicedo. Tak. A budú to auty pre Chelsea. Enzo Fernández. Enzo! A ešte môže Joao Pedro? Nie je to gól, ľudia, škoda. Takáto šanca, ale bohužiaľ to gól nebude. A ja im zase nakrátko, to ja furt nakrátko, ja mám rád, keď im nakrátko hrať. To si vyberám tu. Gittens. Enzo. Nie je to gól, Marco Kurela. A zase tu budú auty, ľudia. Teraz Enzo. Cole Palmer. A Palmer, gól! Dáme goal celebration a bude to Cole Palmer. Normálne. Cole Palmer, nie Cole, ale Cole Palmer. V 37. minúte. A toto bol chladivý gól.
1-0. Krásny gol. Mateusz Nunes. Dobre Gittens. João Pedro. Miniky. Čamuť Donnarumma. Pozor, Mateusz Nunes zase. Zase zgopnutý. No to je bída v tých nahrávkach Chelsea. Tak. A chcem vidieť Moises Caicedo. Bum! Žltá karta. Jak nečakané. Že zase dostanem žltú, ale však akože nebol to až taký tvrdý faul. Tak. No nic. GG no. No už odpíska koniec, on už nedá im. Ďalej. No hovoril som za čo. 1-0 ľudia. Je to slabota, ja viem, ale bohužiaľ, tak to je. Ale fajná slabota toto. Dneska mám 6 videí, alebo 3 videá, aby som chcel natočiť medzi tým. Tak čo robiť, Pedro? Erling Haaland teraz. Bernardo Silva. Dobre, Chalobach. A to kde všetci? Mark Kurela. Mateusz Nunes. No, čo je? Kamašky. Si pána ľudia. Tretia žltá už. Toto nie je normálne. Zas Mateusz Nunes. To nemá rád. To nemá. Pozor teraz na stratégiu. Pozor. Bernardo Silva 1-1. Takýto trapný gól od Bernarda Silvia. Bytočný gól. To, čo si mohol ubraniť. Ale bohužiaľ. A Bernardo Silva zase? No nie. Dobrá. Čo? João Pedro, to je ďaleká lopta. Pane Bože. Ešte poď. Erling Haaland? Nie. Rangerky? No tá toto je zlý sen, dobré. Ja neviem posúdiť offside, bo ja neviem ešte offside, čiže ja offside neviem posúdiť, ale toto je vidno, že aj ľahký offside toto. Aj Bernardo Silva. Ten hraje na offside. No ale však skákaj, more Palmer. A tá čo? Joj, božičku môj, no tá červenú som dostal, no tak čo už. Pôjde za co? Ty mňa zaujímalo. Za čo som dostal Nič! Dobre, ja už sa začnem hrať po svojom. A pozor, Nico Reilly. Nie, Bernardo Silva, dobre, Kurela. Nie. Krásne brankára, ale Phil Foden dá gól na 2-1. Ty koko, ale sa kryjte, more. Už ma to štve to tá hra. Pána. Cole Palmer. Ale tá však vybehuje, keby aj môj brankár tak vybehoval, pana. No, dám Jerky zase. Čerky boli. Jerky furt hovorím. Doku. Čo to robí doku? No jasne. Kámo, toto, dobre. Rýchlo, vstávaj, ty 40-ročný dedo. Ranšerky. No, Jeremy Doku sám. Ľudia, toto vidíš. Vidíte ľudia, presne toto máš štve na tejto, dobre. Rýchlo, nemám na to celý deň, si pána, animácie tu ukazujú.
No poď, Palmer. Ja neverím, Palmer vyskočil. No, Erling Haaland dá na 3-1, hotovo, ne? Môj tým, ja nechápem. Najhorší tým to ten Chelsea. Ty kokos, ja ľutujem fanúšikov Chelsea toto. Nechápem. Ľutujem fanúšikov Chelsea. Co to musia prežívať tu? João Pedro, gól! Poď! Nechcem sa, ale dávaj, ja potrebujem vyhrať, aspoň vyrovnať už keď tak. To však robda, čo? Si pána ľudia! O jeden gól, bože! Po také toto Chelsea je taká slabá, že až. Dobre ľudia, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite tu nahodiť like a odber. A my sa vidíme pri ďalšom dieli a zatiaľ